príbeh o kameramanovi, ktorý sa rozhodne nakrúcať dokumentárny film o židovskej hudbe len preto, aby bol bližšie sympatickej klarinetistke, alebo príbeh o rieke, ktorá ako jediná a prvá získala status právnickej osoby. Aj to sú filmy, ktoré si budete môcť pozrieť na Medzinárodnom festivale dokumentárneho filmu Jeden svet. Volám sa Silvia Šimová a v podcaste 24 vítam riaditeľku tohto festivalu, pani Evu Kriškovú. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Festival 1 Svet oslavuje tento rok 25. ročník, čo je pomerne významné jubileum. Pripravili ste si niečo špeciálne pre divákov, na čo možno neboli zvyknutí v tých minulých ročníkoch? Pripravili sme si obzvlášť dlhú narodeninovú oslavu filmovú. Tento rok festival bude trvať až 10 dní na živo v Bratislave. Začína v piatok a končí až v nedelu. A po dvoch rokoch sa vraciame do Novúčičko z rekonštruovaného kina Lumier v centre v Bratislavy, kde je niekoľko sál v tej najvyššej kvalite, kaviareň a vlastne celý taký priestor, v ktorom sa dá tráviť čas na filmoch, ale aj rozhovormi medzi nimi. Budete tam mať aj nejaké novinky pre divákov, ktoré ste si pripravili? Budú tam niektoré ceny odovzdávané po prvý raz? Zároveň ste ústretoví aj ľuďom, ktorí sú znevýhodnení nejako zdravotne. Čo oni môžu očakávať? Tak najskôr k tým cenám. Uh -huh. teda. Úplne historicky po odovzdáme cenu Eleny Láckovej. Je to cena za spoločenský dopad umeleckého diela. A prečo Eleny Láckovej? Možno, že nie každý pozná túto osobnosť, aj keď je to teda veľmi významná osobnosť rómskej kultúry. Elena Lácková bola významná rómska divadelnička, spisovateľka a aktivistka, ktorá bojovala za práva rómskej menšiny. A my sme sa rozhodli takto si ju pripomenúť tým, pretože ona práve prostredníctvom umenia dokázala urobiť veľmi veľa pre... pre situáciu tejto menšiny. A spoločenský dopad umeleckých diel a filmov je niečo, o čo sa my dlhodobo snažíme, aby sme nielen dokumenty pozerali, ale aby sme vďaka nim dokázali aj meniť spoločnosť k lepšiemu a toto by sme chceli odteraz oceňovať. A na slávnostnom otvorení festivalu teda udelíme prvýkrát túto cenu jednému dielu. Cenu príde odovzdať Zea, známa speváčka a herečka, takže to je pre nás tiež taká vzácnosť a k tým, k tomu sprístupňovaniu festivalu, čo ste sa pýtali, to je taká mm -hmm. komplexná otázka. A áno, pripravili sme si množstvo programu vlastne aj pre rôzne skupiny diváctva, ktoré majú taký znevýhodnený prístup bežne k filmom. Máme napríklad projekcie pre rodičov s deťmi. Zatiaľ, kým si dospeláci budú môcť popozerať tie filmy, napríklad aj tie, ktoré ste už vypichli, tak my sa im postaráme o ich ratolesti veľmi blízko kinosály, takže kedykoľvek tak si za nimi budú môcť behnúť, keby boli náhodou nervózni. Máme aj tzv. baby kino, to znamená, že aj s úplne malými bábetkami sa dá ísť do kina, bude tam len také jemne slomené svetlo, nikto sa nebude stiažovať, keď budú detičky vydávať zvuky a môžu si dospeláci užívať kultúru a ďalej rozvíjať svoj vnútorný život napriek tomu, že sú rodičmi malých detí. A takisto už štvrtý rok sa snažíme sprístupňovať filmy aj pre divákov so, so zrakovým alebo sluchovým znevýhodnením. Premietame filmy aj s audiokomentárom alebo so špeciálnymi titulkami pre nepočujúcich. Poďme si teraz povedať tak vo všeobecnosti, prečo by diváci mali chodiť na dokumentárne filmy? Aké dokážu byť pre nich prínosom? No, Jednak, ako ja hovorím, je to vlastne také cestovanie po celom svete bez toho, aby človek minal na letenky a znečistoval životné prostredie. Dostane sa na miesta, kde by inak sa nikdy nedostal a dostane sa tam naozaj tak do hlobky a cez tie lokálne komunity. Čiže nie je to také turistické cestovanie, ale naozaj spozná tak zvnútra to, čo sa v tých krajinách deje. A je to veľmi obohacujúce, naozaj, že pre mňa, čo pozerám tie filmy počas celého roka, keď ich... Vy vyberám tak je to takou celoročnou o, duševnou výživou. Hrozne veľa sa z toho naučím, možno viac ako kedysi na vysokej škole. A hlavne sú to filmy z takej, o, o, o veľmi súčasných témach, Či sa, čiže sa dozvieme o tom, ako sa naozaj teraz ten svet mení, ktorý sa veľmi rýchlo mení a, a vďaka tým filmom môžeme byť na takom tepe naozaj tej súčasnosti a pozerať sa o, očami tých dokumentaristov, ktoré sú obzvlášť citlivé, obzvlášť otvorené. A myslím si, že je to taká trochu živá voda toho vzdelávania sa a prostredníctvom toho umenia a tých osobných filmových príbehov zároveň taká veľmi prístupná bez, bez námahy um, diváci si sedia v, pohodi, v pohodlí kina um, v krásnych zrekonstruovaných kresielkách a všetky tieto vzácne obsahy k ním prichádzajú samé. Uh, vy ste známi tým, že dávate priestor filmárom lokálnym, uh, ktorí sú v tom prostredí a žijú v tom prostredí, kde to nakrúcajú v tej uh, krajine. Možno aj preto sú tie filmy výnimočné, že je to taký ten ich lokálny pohľad? Áno, toto je tiež taký náš prístup, neviem, že úplne nový, ale stále sa vyvíja, že my sa naozaj snažíme o takú diverzitu toho programu. Aj sme rozšírili ten náš programový tým, teda filmy nevyberám len ja a moja kolegyňa zo Slovenska, ale máme medzinárodný programový tím tým. S nami v ňom sú aj juhoafrická programerka, juhoamerická programerka a azijská programerka. Sú to všetko mladé ženy, filmové teoretičky a programerky, ktoré naozaj dôverne poznajú tú svoju lokálnu kinematografiu z tých rôznych kútov sveta a prinášajú nám filmy a pohľady mladých filmárok a filmárov, ktorí sú naozaj z tých lokálnych komunít, že nie je to ten pohľad, ako sme kedysi boli zvyknutí, že povedzme, americký filmár alebo škandinávsky filmár sa vyberie do Afriky a tam natočí o tej hroznej africkej realite z toho nášho európskeho pohľadu, ktorý nutne je nejakým spôsobom, má nejaké predsudky alebo nejaké ilúzie v sebe obsahuje, tak my sa snažíme ponúkať naozaj tie pohľady znútra s tou autentickou skúsenosťou. Poďme si rozobrať program, aby ste ho rozčlenili do jednotlivých sekcií, tie filmy, aby si diváci vedeli nájsť to, k čomu viac inklinujú. Mňa zaujala sekcia ⁇ Život je krásny ⁇ Tá je vlastne pre divákov, ktorí možno nie sú nastavení, aby strávili nejakú ťažšiu tému a sú to vyslovene také pozitívne, pohodové filmy, z ktorých odídu oddychnutí. Ja poprosím o prvú ukážku, kde si pustíme dva filmy a potom si o nich povieme viac. Un camarógrafo mediocre. Un camarógrafo mediocre judío. Nunca no hay nada. A él no le gustaba el. Clésor. Es exactamente el punto que vos me marcaste. Los últimos vestigios de esta cultura casi extinta deberán buscarlos entre los gitanos endemoniados que convivieron con los judíos. <laughs> Потом Когда я помню, пришла с первой Tak, to boli dva filmy z tejto sekcie. Ten prvý sa volá Klecmer, alebo projekt Klecmer. O čom je? No, je to film, ktorý je o láske v prvom rade, pretože je o mladom dokumentaristovi alebo respektíve fotografovi, svadobnom fotografovi židovského pôvodu, ktorý vlastne vôbec nejak nemá vzťah k týmto svojim židovským koreňom. Odohráva sa to v Argentíne na začiatku a on sa zamiluje na jednej svadbe do kledzmerovej klarinetistky a preto, aby si ju získal, tak si vymyslí, že natáča o koreňoch tejto hudby film. A vlastne tak sa zamotá do týchto svojich klamstiev, že teda naozaj začne ten film nakrúcať, nič inému nezostane a putuje za ňou až do Moldavska, do východnej Európy, kde ona vlastne ako antropologička skúma naozaj o korene tejto klezmerovej hudby a natáča vlastne túto jej cestu. A je to taká road movie, veľmi netradičná, plná hudby. Nie je vlastne len o tej kledzmerovej hudbe, ale možno je to aj taká filozofická úvaha o tých koreňoch, o tej kultúre, miznúcej kultúre a o tom, čo to pre nás znamená, pre našu identitu, čo je pre nás viac, či sú to tie medziludské vzťahy, alebo či je to nejaká národná identita, alebo čo to vlastne je. A ten film je plný takej fantázie, aj tvorivej, aj tá forma, kedy nikdy nevieme, že či sme v dokumente, či sa na to hráme, či je to, či je to hrané, alebo či je to pravdivé. A to celé sa tematizuje, no, že čo všetko v tom našom živote je nejakou hrou a, a čo je naozaj autentické. Myslím, že je to film veľmi prístupný pre každého. A ešte by som vypichla, že hneď po ňom bude aj koncert kultovej skupiny Pérezburger Kledzmer Band na ktorý je voľný vstup, pokiaľ viem, alebo majú tam vstup iba účastníci toho filmu, ktorí si ho prídu pozrieť? Na koncert je voľný vstup, lebo my sa tak snažíme celkovo byť prístupní na tom festivale a tie večery festivalové mať také vo veľkom, aby každý sa mohol zastaviť a užiť si trochu tej festivalovej atmosféry. A koncert sa bude konať takisto v tých priestoroch kina Lumier, alebo máte... Ne? Nie, nie. Aj v tento film, tento, uh -huh. tento komplex uh -huh. programový sa koná v A4 priestore súčasnej uh -huh. kultúry. Aj film, projekt Klecmer aj následne koncert. Ten druhý film má názov Nice Ladies a hovorí o nejakých dámach už v takom zrelšom veku, ktoré sa rozhodnú tancovať v takejto formácii pochádza z prostredia Ukrajiny a je to taká, taký iný obraz vlastne o, o súčasnej dobe, na aký sme zvyknutí v posledných mesiacoch, možno rokoch. Takže keby sme vedeli o tomto viac povedať. No tým, že tento príbeh je rozprávaný cez skupinu pozbudzovačiek, tak má presne ten rozmer, preto aj v tej skupine, v tej, v tej sekcii život je krásny, že má taký naozaj veselý dynamický rozmer. Tie dámy, ktoré sú v tejto skupine, ktoré sú hlavnými protagonistkami, sú veľmi také energické, zábavné, vtipné, ale na pozadí je veľmi smutný fakt toho, že na Ukrajine prebieha vojna a o, tento kolektív to v podstate rozbije. Jedna z týchto dám o, musí odísť so svojou rodinou, odchádzať do Holandska žiť. A potom sa tam snaží vrátiť a znovu vystupovať s touto skupinou, ale už nikdy sa im nejako nepodarí úplne ten, ten kolektív stmeliť, pretože tá, tá rozdielna skúsenosť toho, že časť toho týmu zostáva v tej vojnovej Ukrajine a čas sa zase pasuje s tým životom utečenca v západnej Európe, čo tiež nie je ľahké, o, vlastne spôsobuje, že tie ich životné skúsenosti sa od seba veľmi vzdialia. a je to niečo o, tiež veľmi autentické a nie úplne typické, ako sa zobrazuje. O, vo, táto vojna, ktorá stále prebieha. Že to nie je len o tých bojoch priamo na vojsku, ale je to aj o tom, že veľmi dlho, pravdepodobne v budúcnosti sa nedokáže tá spoločnosť vrátiť do toho stavu, akým bola, bola predtým a aké všetky škody to napácha aj na tých medziludských vzťahoch. A poďme na ďalšiu sekciu a to sú filmy ovenčené Vavrínmi, tak, tak to ste to nazvali, a to sú filmy, ktoré už získali nejaké ocenenie aj na svetových alebo medzinárodných festivaloch. Mňa zaujal film, ktorý sa nakrúcal 8 rokov, je z prostredia Južnej Afriky. Ten film sa volá Milisu Tando, ja to ani neviem poriadne vysloviť, ale zrejme nie je výnimočný len preto, že sa nakrúcal tak dlho, ale zaradili ste ho do tejto sekcie aj z iných dôvodov. 8 rokov sa, bohužiaľ, dokumenty veľmi často na nakrúcajú, to je vždycky taký náročný proces. Ten o, film je jedinečný predovšetkým v tom, že režisérka, ktorá sa volá Mili Sutando, je zároveň hlavnou protagonistkou a rozpráva o svojej skúsenosti, ako vyrastla a strávila v detstvo v krajine Transkaj, znie to tak sci-fi. A svojím spôsobom to naozaj je sci-fi, ale také dystopické, dosť negatívne. V tom, že v roku 1976 sa podarilo koloniálnej vláde v Južnej Afrike presadiť, predať vlastne tým pôvodným obyvateľom myšlienku, že budú mať vlastný štát, ktorý sa bude volať Transká. Lenže v skutočnosti to bol spôsob, ako ich segregovať a ako ich uzavrieť. A to, čo poznáme vlastne pod tým pojmom apartheid. V tomto filme vidíme naozaj z tej osobnej skúsenosti režisérky, ktorá používa rodinné videá z detstva, VHS-kové, jednoducho naozaj záznamy z toho každodenného života, z tej segregovanej transkaj krajiny, kde tí ľudia žijú v apartheide, čierni ľudia, ktorí vlastne nemôžu prísť do kontaktu s bielými, takto žili až do roku 1994, čo je vlastne až neuveriteľné. A vidíme to naozaj z takej priamej skúsenosti niekoho, kto je stále mladá žena a mladá režisérka a uvažuje o tých veciach, o tom, ako, ako stále v tejto spoločnosti a na tomto svete existujú para, takéto paralelné reality. A teraz mohla vlastne podať výpovať po, takom, po takomto dlhom čase a ľudia možno, že to budú vidieť aj z takého iného uhla pohľadu, presne ako sa to učili v školách. Aj to je formálne veľmi krásny film, taký eseistický, je v ňom veľa rôznych materiálov od poezie, cez presne tie nájdené videá, hudbu, také lokálne, vlastne tradičné veci, navštívime miesta, ktoré sme doteraz nevideli ktoré nie sú v turistických sprievodcoch. Presne Možno tak. Doteraz. Ďalším filmom z tejto sekcie je film s názvom V spätnom zrkadle. Už názov filmu hovorí, že sa to zrejme bude odohrávať niekde v aute a je to z pohľadu dobrovoľníka na Ukrajine, ktorý zásobuje v podstate ľudí, ktorí prišli o domov. Takisto zobrazuje tento film možno ten konflikt, o ktorom sme už skôr hovorili trošku ináč, ako sme to doteraz mohli vidieť? Áno, toto platí pre dosť veľa filmov uh -huh. na našom festivale, že keby sme si prečítali takú jednovetovú popisku, tak si povieme, že to už sme veľakrát počuli, alebo vieme o tom zo správ, alebo tak. Ale tie príbehy v tých filmoch autorských sú zobrazené o, podstatne hlbšie a z takého vždycky trochu iného a prekvapujúceho úhla. A to platí aj pre tento film. O, tento režisér, ktorý aj príde osobne, takže odporúčam aj prísť a bude s ním diskusia po filme, vozí vo svojom aute ľudí priamo z bojovej zóny teda ukrajinskej a má ich na zadnom sedadle. Tá, tá kamera je celý čas v jednom uhle. Znie to, že by to mohlo byť nudné. On má položenú kameru na, tom, na prednej kapote auta a filmuje tých ľudí, ktorých má na, zadnej, na zadnom sedadle. Ale sú to tak rôzne príbehy. V tom jednom filme uvidíme, ja neviem, nepočítala som to, ale možno 50 rôznych príbehov tých ľudí, ktorí sedia na tom zadnom sedadle. Od pani z dediny, babičky so slíbkou na kolenách, so zvieratkami, cez africkú študentku, ktorú zasiahlo bombardovanie na univerzite a on ju rýchlo vezie, pretože potrebuje okamžitú lekárskú pomoc, zásah. Naozaj tak rôznorodé príbehy a vidíme tam to, že naozaj tých obyčajných, jednoduchých ľudí, ktorým zasiahla tá vojna do života. Pretože často tu už vznikajú teraz také rôzne narratívy o tom, že, že to nie sú obyčajní ľudia, že sú to nejakí bohatí Ukrajinci, ktorí si k nám prídu vlastne lepším a robia tu biznis, ale v tomto filme naozaj vidíme tú realitu tých obyčajných ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom nepodielali na tom, aby, že by tú vojnu spôsobili alebo že by nejakým spôsobom mohli očakávať takže robí sa osveta aj v tomto, aj v tomto prípade, čo je, čo je veľmi dôležité. Prejdeme na ďalšiu, ďalšiu sekciu a tá, to sú cestopisy. Niektorí ľudia chodia v podstate do kina na dokumenty len kvôli cestopisom alebo len na cestopisy, pretože sa chcú dostať do krajín, do ktorých sa nedostanú bežne. Ale v súvislosti s touto kategóriou tie cestopisy sú spracované v súvislosti s takými hĺbšími témami a naozaj niekedy je dôležité to, že tie scenáre píše sám život, že sú to pravdivé príbehy, ktoré sa podarilo takto sfilmovať, čo je veľmi výnimočné. A medzi tie filmy patrí aj aj dokument s názvom Kamaj z Afganistanu. A je to vlastne o, o rodine, ktorá vyšetruje smrť svojej céry a stane sa to veľmi také, také dramatické. Takže ak, ak by sme mohli pozvať na tento film, čím mm -hmm. je výnimočný. Je to film o téme, ktorá bola aj pre mňa nová, pretože obyčajne v súvislosti s Afganistanom sa bavíme o Talibane. Ale toto je film o hazarskej menšine, ktorá je v staročia najprenasledovanejšou menšinou v Afganistane. A je to cez oči mladej dievčiny, ktorej zomre sestra, ktorá bola vysokoškoláčka a ju vlastne tá spoločnosť na tej vysokej škole tak šikanuje, že ju dovedie k samovražde. A táto je mladá sestra, by tiež rada išla na vysokú školu a vyrovnáva sa s jej smrťou, vyrovnáva sa s tou situáciou, do akej sa dostáva a s tou svojou identitou hazarskou. A ten film je hrozne poetický. Znie to tak hrozne, že je to vlastne o dievčine, ktorá, ktorá zomrie, ktorá spácha samovraždu, čo samozrejme, že je veľmi smutný príbeh, ale ten film je veľmi krásny v tom, že ukazuje ten každodenný život tej hazarskej rodiny, ktorá žije v horách. O, má neskutočne nádherné, o, ručne vyrobené veci všetky v domácnosti od oblečenia cez nejaké veci každodennej spotreby, kuchynské veci a podobne. A o, obrazovo je tiež ten film nádherne spracovaný, takže presne sa pozrieme na miesto, kde by sme sa nikdy nedostali. Dozvieme sa veci, ktoré by sme sa zo žiadneho cestopisu nedozvedeli. A opäť by som rada upozornila, že tu bude osobne režisér Ilias Núriš, ktorý film uvedie a ktorý bude diskutovať s divákmi po po Mňa zaujal aj uh, film o rieke, ktorá má status právnickej osoby. Myslím, že tá rieka je na Novom Zélande a dokonca ona je hlavnou postavou ako keby tohto celého filmu. Ako, ako túto tematiku spracoval režisér? Toto je veľmi unikátny film, jednak tej samotnej téme, že je to naozaj poprvýkrát, čo sa podarí nejakému prírodnému artefaktu uh, presadiť tie práva právnickej osoby a tiež tou formou spracovania, že režiséri, tvorcovia, ktorí sú holandiania tentokrát, nás berú na splav. Je to veľmi netradičná road movie, pretože necestujeme autom, a na motorke, ale splavujeme túto nádhernú rieku na Novom Zelande, kde nás prevádza maorský vodca a ochranca tejto rieky. A počas toho, ako naozaj zvukovo aj obrazovo si užívame neskutočne nádherné miesto, kde by každý sa asi rád išiel pozrieť, tak sa dozvedáme o temnej histórii koloniálnej tohto miesta, o tom, čo si vlastne vytrpeli nielen tí domáci pôvodní obyvateľia, ale aj tá príroda, ktorá už to bolo na hrane toho, že to bude zničené a že už nikdy to takéto nádherné nebude, ako to teraz máme šancu vidieť, ale im sa podarilo tým lokálnym obyvateľom zvrátiť tento príbeh presadiť si dlhými, dlhými súdnymi procesmi to, že tá rieka je teraz už sa na ňu nedá siahnuť, lebo má tie práva. A je to taký, taká cesta, aj fyzická po tej rieke, ale zároveň cesta za nejakým možnože víziou krajšej budúcnosti a toho, že sa stále s tým svetom dá ešte niečo robiť na to, aby sme jeho budúcnosť zachránili v nejakej krajšej podobe. A povedzme si ešte o jednom filme, volá sa Mlčanie stromov, je spomerne blízkej minulosti o kurdskej dievčine, ktorá je na bielorusko-polskej hranici, príde o matku, musí sa starať o svojich súrodencov a ako keby sa z toho nejakým spôsobom dostáva kresbami, ktoré potom ožijú. To je tiež také zvláštne spracovanie dokumentu, ktoré nebýva bežné. Na tomto filme je unikátna naozaj tá silná ženská dievčenská hrdinka ktorá to celé ťaha ona prežije príbeh na tých polsko-bieloruských hraniciach, ktorý poznáme ináč aj z našich správ. To bolo veľmi také medializované, že zomrela tehotná žena v tom lese. A to bola matka tejto dievčiny a tejto rodiny. Je to otec, ktorý má 5 detí, s ktorými prichádza do toho Polska. A jedno z nich je teda táto 15-ročná dievčina, ktorá nádherne maluje. To je evidentne pomáha dostať sa cez túto traumu, ale zároveň ona sa v expresnom čase naučí po polsky a celú túto rodinu ťahá a vybavuje im to, aby mohli teda v tom polsku zostať, ten azyl a všetko okolo. A je tak charizmatická, že človeku to vlastne berie dých a celý čas s ňou prežíva tento film ako jeden thriller, dá sa povedať, že to má naozaj taký spád, veľmi je to dynamické a naozaj... Cez túto dievčinu sa vieme cítiť intenzívne do príbehu ľudí, ktorí prežili a stále prežívajú tento príbeh tej cesty do Polska, cesto Bielorusko, čo je taký príbeh, ktorý chvíľku bol veľmi medializovaný a zrazu sa to tak ako celé to odišlo do úzadia a už o tom veľmi nepočúvame, ale neustále sa to tam de deje. Už zrejme nie je taký nápor na tej hranice, tak už e, sa to dostalo. Táto, a nie, že do úzadia, ale už tam nie sú také konflikty, možno aj preto sa to tak. Čo nerieši. je pomerne vzácne, tak vlastne po tejto, nemáme tu režiséra, ani re, teda režisérku, to je polská režisérka, ktorá nakrutila tento film, ale po tomto premietaní budeme mať e, diskusiu s novinárkou Annou Jackovou, ktorá teraz prednedávnom bola robiť reportáž na tej polsko-bieloruskej hranici, takže budeme mať čerstvé informácie z tej sú, situácie, aká je tam teraz. Poďme si povedať o téme tohto ročného festivalu alebo o nejakom takom fokuse, na ktorý ste sa zamerali a, a, to je inakosť, inklúzia alebo radosť z inakosti, ktorú ste zastrešili pod takú hlavičku Queer Joy. Prečo práve táto téma rezonuje 25. ročníku? Ako ju chcete dostať k takému širšiemu publiku možno divákov a ktoré filmy ste tam zaradili? Myslím, že to joy je takým dôležitým kľúčovým slovom, pretože si myslíme, že v súčasnosti je tá téma LGBTI plus ľudí veľmi taká spolitizovaná a, a prinášajú sa také vyhrotené, negatívne, polarizujúce aspekty tejto témy vlastne do verejného diskurzu. A my sme sa snažili ukázať to, že tá mnohosť a rozdielnosť dokáže priniesť do spoločnosti veľmi veľa, veľa radosti, kreativity, nových informácií, pestrosti a jednoducho tej radosti dostín toho joy teda a prinášame v tejto sekcii síce iba tri filmy, ale veľmi starostlivo kurátorované, pretože sú z rôznych kultúr a z rôznych kútov sveta. Jeden z nich, Matka Saigon, sa odohráva vo Vietname. Druhý, toto je Ballroom, sa odohráva v Rio de Janeiro, brazilskom. A tretí film, Who I am not, kto nie som, sa odohráva v Južnej Afrike. A všetky tieto tri filmy ukazujú taký rôzny pohľad na to, ako v rôznych kultúrách žijú ľudia z LGBTI plus komunít, do akých rôznych kontextov sa to dostáva, ale všetky tieto tri filmy sú nabité takou pozitívnou energiou, kreativitou a naozaj ukazujú tú pestrosť, ktorá je v takom rozpore so šedosťou alebo hnedosťou toho jednotvárneho života, takej akože normálnej spoločnosti, ktor ktorú niekedy vnímame, že sa nám ju snažia nanútiť niektoré médiá alebo aj niektorí verejní predstaviteľi, ale ktorá zďaleka nie je prirodzená pre nikoho z nás. Budú diskusie o tejto téme súčasťou o tohto festivalu? Áno, určite budeme mať, po, po každom z týchto filmov bude nejaká diskusia. K filmu Kto nie som z tej Južnej Afriky, tu máme producenta, s ktorým sa budeme rozprávať o jeho tvorbe. K filmu Matka Saigon nám vytvoril na mieru diskusiu študentský spolok Light z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského a budú v diskusii aj vietnamskí ľudia, ktorí majú skúsenosť z našej slovenskej a českej spoločnosti, vietnamský kvír ľudia, takže tu sa stretávajú tie rôzne vlastne hľadanie si identít, či už tuto na Slovensku v Čechách pre človeka s vietnamskými koreňmi a zároveň s nejakou kvír identitou. A takisto budeme mať dve také všeobecnejšie diskusie. Jednu v spolupráci s teplárňou a druhú v spolupráci so spolkom Sapling Košickým o bezpečných kultúrnych priestoroch pre kvír ľudí. Poďme si povedať ešte poslednú kategóriu, ale nie je menej dôležitá ako tie ostatné. Práve naopak, je to kategória slovenských a českých tvorcov, ktorí spracovali ľudskoprávne témy a práve v tejto kategórii sa bude vyhodnocovať aj víťaz e, festivalu Jeden svet. Ja poprosím o ukážku jedného z filmov. Pozri, kde som bol. Teraz to bude vidieť. Okay. Tam vzadu v tej budove. Nepovedal ne som ne mi, že si mal monokle na obi dvoch očiach? Od oca. Aj ty, že si mala monokel. A ja Dve monoklé, že som má uzavreté oči Tak toto je film, ktorý sa volá Pokiaľ ja žijem. Evidentne to nie je veľmi jednoduchá téma a hovorí o človeku, ktorý vyjde z väzenia a hľadá si nejaké to svoje miesto pod slnkom a nejaké to svoje miesto vlastne vo vlastnej, vo vlastnej rodine. O čom sa dozvieme v, rámci tohto, v tomto dokumente? Náš festival sa síce koná v Bratislave, ale zďaleka to není len festival v Bratislavskej kaviárne. Naozaj sa snažíme prinášať témy znútra komunít nie len cudzích krajín, ale aj našej vlastnej, pretože naozaj veľa ľudí v našej krajine žije v podmienkach, ktoré nie sú ideálne. Žije v chudobe, v neideálnych sociálnych podmienkach a potom dôsledkom toho je často aj násilie v rodinách, ako to vidíme aj v tomto filme. Hlavným hrdinom toho filmu je chlapec, ktorý má veľmi silnú vôľu, snaží sa v živote niečo dokázať, má rád cirkus a snaží sa presadiť v tomto cirkuse a zároveň sa snaží pomôcť svojmu mladšiemu bratovi a svojej matke, ktorý odišli teda od násilného otca, ale táto minulosť ich neustále prenasleduje. A sledujeme tak, taký ako beznádejný sysifovský boj tohto mladého muža, ktorý by sa rád našiel svoju identitu, presadil sa ako mladý človek v profesionálnom živote a pritom ho neustále ťahá dole táto ako sociálna situácia a tá minulosť a tá nejaká dedičná chudoba a, a to sociálne postavenie. A je to asi také pars pro toto veľmi veľa mladých ľudí na Slovensku, že toto prežívajú a môžu sa s tým stotožniť. Aj ostatné filmy nehovoria o jednoduchých témach je ich tam myslím 8 tých súťaž, súťažných. Aké témy rezonujú v tejto oblasti ešte vo zvyšku tých filmov? No ja si myslím, že naozaj pokrýva tá sekcia, o to sa aj vždy snažíme, aby tam bola pestro z toho, čím všetkým táto spoločnosť v súčasnosti žije. Čiže máme tam od premiéry o, filmu Šedá zóna o predčasne narodených deťoch, respektíve živote ich rodičov v spoločnosti, ktorá nie je dostatočne inkluzívna k ľuďom, ktorí nie sú úplne zdraví a nemajú úplne štandardné životy. Cez o, film Pozor padá SNG o Slovenskej národnej galérii, o jej rekonštrukcii. Budeme mať aj situáciu, budeme mať aj diskusiu po tomto filme o aktuálnej situácii v galérii. A o, potom tu máme aj české filmy, pretože to sú časť slovenských, súťaž slovenských a českých filmov. Čo som veľmi rada, máme tam film od mladých režisérov českých o hľadaní mužskej identity. Film sa volá Pochcánek. A napriek tomu, že sme taký veľmi ženský tím, tak sa snažíme priniesť aj niečo, čo by mohlo byť aktuálne pre súčasných mužov a mladých mužov, pretože to je naozaj dnes taká ako téma, ako sa postaviť k tomu mužstvu vo svete, ktorý už je možno trošku iný a je niečo iné byť chlapom, ako to bolo v minulosti. Tak z tohto sa veľmi tešíme. No a samozrejme máme premiéru, slovenskú premiéru filmu Prezidentka, ktorý je veľmi očakávaný a ktorý už je teraz takmer vypredaný a je to naozaj unikátny pohľad dovnútra toho, aké to bolo byť prezidentkou na Slovensku a vidíme nielen ten každodenný život pracovný pre prezidentky Zuzany Čaputovej, ale aj to, ako sa odráža na jej súkromnom živote táto situácia, v ktorej ona prezidentkou bola a, a ten jej zápal pre prácu. Bývala prezidentka vlastne, ona prevzala záštitu nad vašim festivalom počas minulých rokov, takže toto je možno, že aj nejaký, nejaká forma poďakovania alebo také nejaké, aniže uzavretie spolupráce, ale upozornenie na dôležitosť toho, čo vlastne ona v tom svojom úrade zažívala. Áno, zdalo sa nám určite veľmi zmyslúplné tento film mať na našom festivale, po tom, čo sme 4 roky vlastne s ňou, tak boli takí súputníci a čo za každým prevzala záštitu nad tými hodnotami, ktoré náš festival komunikuje. Povedzme si ešte viac o otváracom filme. Je o palestinskom lekárovi, on bol, myslím, že nejaký nominant na Nobelovú cenu mieru o jeho putovaní, prečo sa práve ten dostal na také významné miesto a otvára celý festival. Áno, film sa volá Nepodláhnem nenávisti a o, nám sa zdala táto, táto, správa ako veľmi dôležitá a taká zastrešujúca tej situácii, v aké je naša spoločnosť v súčasnosti, ktorá je naozaj veľmi polarizovaná a často zabúdame sa na jeden na druhého pozerať ako na človeka a sme rozdelení do takých táborov, o, kde sa chováme veľmi nenávistne voči tým opačným táborom, tak my sme sa donesli, rozhodli priniesť tento príbeh, ktorý je takou metaforou, pretože prináša naozaj v súčasnosti veľmi, obraz veľmi vyhroteného konfliktu, ktorý je medzi Palestínou a Izraelom a ukazuje príbeh človeka, ktorý napriek tomu, že tá opačná strana ho pripravila o rodinu, o, Cery tohto lekára vlastne zomreli izraelským bombardovaním, tak napriek tomu on sa rozhodol vlastne naďalej pokračovať v, tom, v tej svojej práci lekára. On je pôrodníkom a pomáha izraelským ženám v pôrodnici rodiť deti. A keď, keď dokáže niekto vlastne z takto vyhrotenej situácie napriek tomu výjsť s tým humanistickým posolstvom, tak si myslíme, že aj každý z nás, ktorý riešime polarizované témy, ktoré zďaleka nie sú tak dôležité pre náš naozaj každodenný osobný život, by sme mohli si občas súvnúť z tých svojich stanovisk a pozrieť sa v prvom rade na druhého ako na človeka a snažiť sa ho vidieť v tej ľudskej dôstojnosti a zájomne si pomoc, podať tú pomocnú ruku. A práve tento pán je toho najlepším príkladom v podstate. O filme by sa dalo, o festivale by sa dalo ešte veľa hovoriť, ale predsa sú, le, sú aj ľudia, ktorí sa nedostanú na ten festival, pretože sa môžu že ďaleka. Budú mať možnosť pozrieť si niekedy neskôr jednotlivé tituly aj na nejakých online platformách alebo na internete? Áno, presne ako som hovorila, že my nie sme len festival v Bratislavskej kaviarne a myslíme na celé Slovensko, takže hneď po skončení toho fyzického festivalu, festival skončí 28 oktobra, tak od 29. oktobra, presne týždeň, bude 10 top filmov, ktoré sme mohli vidieť aj v Bratislave z online na našej stránke. V priebehu celého týždňa ich budú môcť ľudia pozerať akokoľvek sa rozhodnú v ktoromkoľvek čase, samozrejme so zakúpením si tej online permanentky, ale tá je naozaj prístupná pre každého. To je súčasťou nášho inkluzívneho prístupu, pretože by sme chceli, aby si každý mohol dovoliť pozerať naše filmy, tak tá permanentka sa dá kúpiť v podstate za ľubovolný dobrovoľný príspevok hovorí Eva Kerišková, riaditeľka festivalu Jeden svet. Ja ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas a želám vám veľa spokojných divákov, v ktorých budú tie témy festivalu rezonovať ešte dlho potom, ako odídu z kina. Ďakujeme krásne. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia.